Dneska tu máme ďalšie video pokus omyl. Idem to variť prvý raz a môže to dopadnúť čeliako. Ak ťa to zaujíma, tak sleduj ďalej. Bravčovú panenku si rozrežeme na poli, osolíme, okoreníme, poprašíme olivovým olejom a korenie tam s láskou vmasírujeme. Do misy si dáme 2 hrste sušených húb, zalejeme ich horúcou vodou a 20 minút necháme spamätať. Do vriacej osolenej vody hodíme fazulové lusky, necháme ich 3 minúty prevrieť a hodíme ich do ľadovej vody, aby sme zastavili proces varu. Panenku si na grilovacej panvici zatiahneme zo všetkých strán, stačí jej po minúte z každej strany. Hlavne sa to snaž nespáliť a nepretiahnuť. Po zatiahnutí hodíme ešte na 15 minút na 150 stupňov do trúby spodný horný. Do rozohriatého voku si dáme rozpustiť kúsok masla a hodíme tam tie fazulové lusky. Keď začnú chytať farbu, prihodíme prelisované 3 strúžky cesnaku, necháme ho trošku rozvoňať a keď sa začne zaťahovať do hneda, pridáme huby. A potom už iba veselo restujeme. Asi po 5 minútach prihodíme kúsok masla a podľa potreby budeme prilievať ten nálev z húb, ktorý som predtým predsedel cez jemné sitko, aby bol krásny, čistý. Následne už iba dochutíme solou, prípadne korením. Ja som mal korenie v tých hubách, takže už som ho nepridával, bolo ho tam dosť. Panenky si na 15 minút zabalíme do obalu, nech sa zrovnajú všetky chute a následne môžeme servírovať. 3-4 naberačky tej zmesi, je to pomerne síte, navrch položíme panenku a polejeme tou šťavou z panvice. Dá sa povedať, že to opäť dopadlo dobre, aj keď som mal z toho obavy, bolo to celkom jedle. Dobrú chuť a vidíme sa na budúce.